Prichádzame na Maltu. Po prílete sa ubytujeme v hoteli s vlastnou piesočnatou plážou. Teraz sme na Malte a sme nadšení, to sme po stopách apoštola Pavla a všetkým našou vynikajúcou sprievodkyňou Adrianou. Ďalší deň začneme objavovať históriu. Navštívime kostol svätého Pavla s jaskyňou, kde údajne žil apoštol Pavol. Prejdeme dedinku Takvali, známe remeselnícke centrum a deň zakončíme na impozantných Dingley útesoch s nádherným výhľadom na Stredozemné more. Na tretí deň navštívime historické srdce Malty, mesto Valletta. Prehliadneme si záhrady s výhľadom na Grand Harbour, navštívime kostoly a obdivujeme barokovú katedrálu svätého Jána s dielom od Caravaggia. Melieha a Marsašlok. Zájdeme do svätyne Panny Márie a do rybárskej dedinke Marsašlok s typickými farebnými loďkami luzu. Ostrov Gozo. Po plavbe trajektom navštívime pútnické miesto Tapinu, kde sa zjavila Panna Mária a uvidíme známu fungusovú skalu. Od prekrásnej nádhernej baziliky Panny Márie v Tapínu na ostrove Gozo, pre svätý Pavol stroskotal pri ostrovoch pri Malte. A tak je to aj zároveň taká duchovná púť, odkaz svätého Pavla a zároveň je to aj spoznávanie tých krásnych miest na Malte a na Gozo. Posledné 2 dni sú v znamení relaxu, oddychu a slnka. Malta je pre mňa prekvapením aj povzbudením. Trošku sme do toho pozreli. A myslím, že aj tie dotyky s apoštolom Pavlom na tých miestach, kde sme zatiaľ boli, ako aj tu sme na tom mieste, kde bol väznený, kde mali sme možnosť vidieť repliku tej kotvy, ktorú spustili, že zase sú to tie veci, ktoré sa dotýkajú aj srdca po tej duchovnej stránke. A Malta sa prihovára všetkým, ktorí prichádzajú po stopách objaviť svätého Pavla a objavovať svätého Pavla. Sa vám tu páči na dovolenke? Fantastické, ďakujeme, fantastické. Páči sa mi, absolútne som nemala predstavu o tom, o čom je Malta a teraz som veľmi milo prekvapená. Pekne páči sa mi tu, je tu krásne. Odporúčam všetkým, koho stretnem.